Viac ako 200 000 klientov, 700 sprostredkovateľov a cez 100 pobočiek na Slovensku a v Česku. To je spoločnosť Univerzal Maklerský dom, ktorá poskytuje kompletné finančné služby. Či už úvery, poistenie, dôchodkové sporenie alebo investovanie. Čo sa zmenilo v oblasti finančného sprostredkovania za posledné roky? Je dnešný klient iný? A budú investície hrať čoraz väčšiu úlohu v našich životoch? Prezradí Marcel Zeleniak, generálny riaditeľ spoločnosti Univerzal Maklerský dom. Prajem vám pekný deň, vítajte v štúdiu Teatry. No, budeme hovoriť o svete finančného sprostredkovania dnes, ale najprv by som mala na vás trošku takú inú otázku, pretože tá vaša spoločnosť je na trhu už viac ako 20 rokov. A ona je 20 rokov v raste. Dokonca ste zaznamenali úspech v rámci toho rastu aj počas pandemických rokov, dokonca aj počas krízy v roku 2009, ktorá už teda bola dávno. Tak ja sa vás pýtam ako riaditeľa, ale aj ako lídra spoločnosti, že čo je podľa vás najdôležitejšie urobiť preto, aby firma rástla aj v ťažkých časoch? Lebo predsa len ste vy ten líder a vydržíte tých ľudí, aby neprepadli možno nejakému pesimizmu. Tak firma môže rásť v tých ťažkých časoch, keď je silná a stabilná. A keď je firma silná a stabilná, tak keď je postavená na pevných základoch, a to sú pre mňa dôvera, dlhodobá spolupráca. Dôležité je povedať si všetko otvorené, čiže otvorená komunikácia a lojalita. Takže to sú za ktoré robia firmu silnou a stabilnou. A takový je Univerzál Maklerský dom, ako ste povedali, že máme už viac ako 200 000 klientov a 700 sprostredkovateľov. Takže to robí firmu silnou a stabilnou. Zároveň sme sa dokázali počas tých rokov prispôsobiť novým trendom a vsadili sme na to, že sme investovali do nových technológií a do vzdelania. Áno, o tom sa porozprávame podrobne ešte o chvíľočku, ale zdá sa, že naozaj byť v tej mysli taký krok dopredu je asi veľmi dôležité, lebo ono aj teraz žijeme dobu, ktorá je úplne iná ako obdobia, ktoré sme prežívali predtým. Všade okolo seba vidíme zmeny a neľahké boli tie zmeny aj pre biznis ako taký, pre všetky oblasti. A biznis musí jednoducho na tie zmeny vždy reagovať. Cítite to aj vy rovnako, že táto doba je plná zmien a bez tých rýchlych reakcií sa firma ďalej nepohne? Ten svet sa naozaj zmenil a mení sa ďalej, čo si budeme nahovárať. V každom prípade digitalizácia, robotizácia, vzdelaná ekonomika, to všetko ovplyvňuje nás všetkých. Keď to len zoberiete naozaj supermarkety, kde kedy bolo zamestnaných x ľudí, dnes už to nahradzajú samoobslužné pokladne, nahradzajú to skenery rôzne. Keď si zoberiete zároveň nadnárodné spoločnosti, ktoré slúžia napríklad na zdieľanie aut. Na jednej strane príležitosť pre ľudí na ušetrenie a zároveň pre ten náš biznis zase, že na ten trh príde možno, že menej aut, pretože si ľudia medzi sebou tie auta vyzdielajú. Na strane tretej zase je to aj príležitosť zase tiež pre nás z toho pohľadu, že pôjdu do popredia možno, že iné typy poistenia, ako je napríklad poistenie zodpovednosti. No ale je tu ešte navyše umelá inteligencia, o ktorej sa tiež treba baviť a zase to všetko vplýva na to, že mnoho povolaní naozaj môže zaniknúť a aj zanikne v priebehu času a to práve zabezpečí tá digitalizácia, robotizácia a umelá inteligencia. Áno, toto je zaujímavé, čo ste povedali, že predpokladá sa, že mnoho povolaní v budúcnosti zanikne. Ľudia sa toho trošku aj obávajú, lebo majú pocit, že prídu o svoju prácu. Tak skúsme možno povedať, že čo vy predpokladáte, že ktoré povolania jednoducho už nebudú existovať, ale zase na druhej strane hovoria mnohí odborníci, že síce zaniknú rôzne profesie, ale budú vznikať nové. Práve preto, že prídu nové technológie a aj tie technológie bude musieť niekto obsluhovať, kto to jednoducho bude musieť vedieť. Takže v zásade sa netreba báť, že by práce nebolo. Súhlasíte teda s tým? Ja to poviem asi tak, že každý to má vo svojich rukách, čo je celkom dobré. A je si teda ale úprimne povedať, že tá automatizácia naozaj nahradí v zásade všetku prácu, ktorá v nejakom čase, ktorá sa automatizovať dá. Čiže spomínal som tu predávačov, taxikári, recepční, rôzne iné akože druhy povolaní, ktoré naozaj v nejakom čase sú rôzne štatistiky, že ktoré zaniknú do roku 2025, ktoré zaniknú do roku 2030 a tak ďalej. No a to si je treba otvorene povedať, že to takto je a zároveň sa kladú ale na to, že oveľa vyššie nároky na spoločnosti a tiež na zamestnancov alebo spolupracovníkov, u ktorých dnes zamestnávateľa požadujú
zručnosti digitálne, logické myslenie, kritické myslenie, nejaké zdravé sebavedomie, prezentačné zručnosti a komunikačné schopnosti. To sú veci, ktoré dnešní ľudia, ktorí chcú prežiť a uplatniť sa na trhu práce, budú musieť mať. A veľmi dôležitou vlastnosťou sú digitálne zručnosti. To potom znamená, že naozaj pravda je taká, že niečo končí, ale niečo nové začína. Čiže určite vzniknú aj nové povolania s tým, že ľudia sa budú musieť prispôsobiť. No ale čo teda v tom svete finančného prostredkovania, v ktorom sa pohybujete vy, aj tam nastali takéto veľké zmeny? Nastali samozrejme aj tam veľké zmeny. Keď si zoberieme za tých posledných 20 rokov, tých zmien sa udialo naozaj veľmi veľa. Tak ako bolo spomínané, že po zamestnancoch sa chcú nejaké nové zručnosti, tak ten tlak vzniká aj na druhú stranu a to, že dnes tí klienti sú ďaleko viac informovanejší a aj náročnejší. Na to potom vedie k tomu, že dnes tie produkty sú ďaleko viac variabilnejšie, uspôsobené pre toho klienta. Digitalizácia umožňuje ďaleko lepšie pripraviť ten produkt osobne pre toho klienta a zároveň sa ten produkt vyvíja v čase s tým klientom, pretože mení sa situácia, menia sa podmienky, takže to všetko prináša tá digitalizácia, že produkty sú variabilnejšie, možno že komplikovanejšie a aj preto sú potrebné napríklad tie digitálne zručnosti v našej oblasti, aby sme tomu klientovi dokázali ponúknuť kvalitnú, efektívnu a rýchlu službu. Áno, pravda je to, že digitalizácia preniká snáď už do každej oblasti života a kto neinovuje, tak ako by ani neexistoval. Tak tie firmy alebo spoločnosti, ktoré sa začali zaujímať o tieto veci nových technológií v predstihu, tak ako keby našli už v tých časoch, možno aj v tých pandemických rokoch, kedy sa to veľmi rozmohlo. A to je aj váš prípad. Že vy ste sa tým zaoberali rôznymi inováciami a rôznymi technologickými novinkami už predtým, než to začali robiť všetci. Tak oplatila sa vám táto investícia? Tak je pravda, že my sme investovali do technológií už pred covidom. Investovali sme do vlastných porovnávačov na životné, neživotné poistenie, na investície a taktiež čo sa týka úverov. No ale zároveň sme investovali aj do aplikácie pre našich klientov, keďže klienti sú tí, ktorí si tie produkty kupujú a naša aplikácia tomu klientovi vlastne shrňa všetky jeho potreby ohľadne financií do jednej aplikácie, kde si nájde všetky svoje zmluvy, ktoré má, či už poistné, úverové, investičné. Vie tadiaľ nahlásiť poistné udalosti, má tam kontakt na sprostredkovateľa svojho, môže mať špecialistov na každý ten jeden sektor, čiže je to podľa vôle toho klienta. Úplnou novinkou je, že tam začneme zobrazovať v aplikácii Shannon aj investičné účty od rôznych partnerov a klient uvidí naozaj, koľko má šetrené na dôchodok alebo prípadne na to, na čo si šetrí v jednej aplikácii, nebude sa musieť preklikávať do rôznych iných. Takže to si myslím, že je veľmi dobrá vec pre našich klientov a som veľmi rád, že toto máme a poskytujeme im. Áno, vaša spoločnosť ponúka široké portfólio rôznych produktov. Máte tam úvery, máte sporenie, poistenie, investovanie, čiže v podstate všetko, čo sa týka financií. No ale keď niekto chce, ako si má nájsť kvalitného finančného sprostredkovateľa, respektíve aký by on mal byť, aby som sa mu nebála dať do rúk dôveru a v podstate svoje peniaze? Tak určite ten vzťah sa buduje na dôvere a to je ten základ. V každom prípade veľmi dôležitá je tá digitálna zručnosť dnes pri sprostredkovateľoch, pretože ak chcem poskytnúť dnes kvalitnú službu klientovi a dať mu produkt šitý na mieru, tak bez toho sa dnes nezaobídeme. A potom naozaj ten klient už vyberá aj k tomu, ako vyhovuje. Či chce naozaj investičného špecialistu, či chce úverového špecialistu, alebo naozaj bude spolupracovať iba s jedným spolupracovníkom a finančným sprostredkovateľom, ktorý mu dokáže podať komplexné služby, čo si myslím, že aj pôjde v tomto období do popredia, pretože tá digitalizácia ovplyvňuje aj náš sektor a len taká tá úzka špecializácia, že poisťujeme možno, že len neživotné poistenie, tak to si myslím, že tiež nemá úplne veľkú perspektívu a klient chce komplexnejšiu službu, možno, že od jedného človeka, a aby sa mohol spoľahnúť, že má vyriešené všetky tieto veci, čo my zároveň ponúkame aj cez tú aplikáciu Shannon.
A ako vnímate súčasnú dobu z pohľadu investícií? Lebo ja mám pocit, keď sa tak pozerám okolo seba, že také tie myšlienky na investovanie, že niečo treba urobiť s tými peniazmi, ktoré má možno na účte, že treba to investovať, netreba to tam nechávať, že stále viac a viac ľudí začína o tom premýšľať. Myslíte si, že to stále pôjde ešte ďalej, že to investovanie sa stane možno pre každého až takou trošku povinnou jazdou? Tak keď sa pozrite na demografický vývoj na Slovensku, v Európe, tak áno, určite bude hrať veľkú úlohu investovanie. Preto aj my v tej našej aplikácii zobrazujeme tie investičné účty a naozaj ja si myslím, že človek by mal zobrať do vlastných rúk aj svoju budúcnosť a nespoliehať sa na to, či dostane nejaké prostriedky od niekoho. Takže to investovanie má veľkú budúcnosť a zároveň je to podporované aj Úniou. Takže tie investície budú len ďalej rásť a budú sa rozširovať. No ale podľa toho všetkého, čo tu rozprávate a vzhľadom tej digitalizácii, ktorá preniká všade, už naozaj rôzne tie produkty si môžeme fakt pozrieť online, cez internet, cez rôzne aplikácie, urobíme pár klikov a máme investované, z čoho by mohol vychádzať taký pocit, že už ten finančný sprostredkovateľ ani potrebný nebude. Ale asi to nie je celkom tak, lebo ten ľudský kontakt vždy bude asi dôležitý a najmä pri tých rozhodnutiach, ktoré sa týkajú takých vecí, ako sú napríklad aj peniaze. Čo myslíte? Ja to poviem na takom príklade, že keď si predstavíte, si uletíme trochu, že do zdravotníctva a teraz mali by ste pred sebou nejakú operáciu a príjete niekam do nemocnice, kde sa identifikujete mobilom. Teraz umelá inteligencia vás zavedie na operačný sál, vy si tam lahnete, pretože dnes už operujú aj roboty. Bez akéhokoľvek človeka vás tam uspia a počítate s tým, že sa zobudíte. Čisto všetko roboty. Keď si to predstavíte, asi to nie je ani úplne, že ten príjemný pocit, je to také. Ja netvrdím, že možno, že o 30 rokov nemožné 40. V každom prípade, keď tam ten lekár je, dáva vám nejakú istotu. Je to o emócii. A ten náš biznis je presne o tom istom. Ten klient si vie vyklikať rôzne produkty sám. Je otázka, či správne pochopí niektoré otázky, či si potom ten produkt dojeda naozaj správne. Preto ten náš biznis je o emóciách, je o tom zistiť od toho klienta, či naozaj správne pochopil to, čo mu dojednávame. A preto ja si myslím a som presvedčený, že finančné sprostredkovanie bude ďalej. A my ako spoločnosť spájame a využívame tú digitalizáciu pre našich sprostredkovateľov práve na to, aby ponúkali kvalitné služby našim klientom. Pomôžem si ešte jednou takou peknou vetou z jedného filmu, že na čo je človek, ak nerobí svet lepším. A ja som presvedčený, že naši kolegovia robia svet financií pre našich klientov lepší, jednoduchší a zrozumiteľnejší. Pán Zeleniak, tak ja myslím, že touto vetou by sme to mohli aj ukončiť. Ja vám ďakujem za rozhovor, prajem vám veľa spokojných klientov a veľa úspechov ešte. Pekný deň želám. Ďakujem pekne. Rozprávala som sa s Marcelom Zeleniakom, generálnym riaditeľom spoločnosti Univerzal, maklérsky dom. Ďakujem vám za pozornosť a verím, že zostanete s televíziou Teatry.